tri fázy stavebného vývoja hradu Krásna Hvorka. Tri modely hradu Krásna Hvorka predstavujú stavebný vývoj hradu, ktorý pravdepodobne založili Mariášovci niekedy okolo roku 1290, zrejme na ochranu dôležitej cesty z Gemera na Spiš. Písomne je doložená existencia hradu až v roku 1322. Hrad sprvu nebol veľký, jeho jadrom bola veľká obytná veža s rozmermi 10,5 x 9 metrov. Na vežu sa napájala hradba obkolesujúca malé nádvorie. V polovici 14. storočia hrad získal rod Bubekovcov. Zväčšil ho, k južnej strane veže pristavili dvojpodlažný palác a celý areál obohnali novou hradbou. Prístup do hradu zabezpečili vežou. Počas vojny s Turkami a bojov o uhorský trón zrealizovali Bubekovci novú prestavbu, zameranú predovšetkým na skvalitnenie hradnej fortifikácie. Pribudli tri delové bastióny, ktoré chránili hrad zo všetkých strán. Pred pôvodnú bránu pristávali novú budovu s prejazdom. Interiér prestavali v duchu neskorej gotiky a rannej renesancie. Thank you.